deň, ľudia, moje meno je Žilvka, dobre, ja som retardovaný. A ľudia, dneska je hra Clash Royale. Sme na tom výborne. Minulé sme mali, viete akú arenu? 7 alebo 6. 7 sa mi zdá. Nie, ja som mal minulú 6. Ja som dneska ľudia dal 3 nové arény. No počujete správne, 3 nové arény. Náš klan. Nemám Wi-Fi, sorry. Až za 3 minúty môžem tradovať, ok. Zatím si dáme jednu hru. Ja sa teším na to Golden Chestku. Ľudia, mne spadalo bandita minule. A vtedy som mal ešte iba 7 arénu. Mal som to dať na druhú stranu, to som robil na hovno. A celkom aj ten typek. Kebyže mám pravdu povediac. A ja som sa ešte išiel hanbiť za to. Musím sa ani začať. Ale tá bandita je fakt dobrá. Poď ty, Fire. Ten typek je svinia. Ja neviem vôbec, čo ten typek má za deck. Ok, tento typek má nahovnú deck. Ja nechápem, ako s tým môže hrať. Dáme do toho banditku, ktorá skočí po vežičke. Blank, bum. OK, to som robil dobre. Takže výborne. Kámo, on mi ešte neubral na vežičke. Ani jedno HP mi neubral na vežičke, je to normálne. Ľudia, máme vin a ani raz mi neubral na vežičke. Hamba pre mňa. Čo malo akože za primitívny deck? Nechápem. Môžem prosím? Až za 1 minútu. Asi už môžem. Ja chcem princesku. Jo, už. Takto, títo sú dosť dobré. Toto je poštárik. Čo je toto? To ruší, to chcem. To je super. To je super kartička. Šesť, 5, 4, 3, 2, 1. Ne, je ju máme. Nie. Ľudia.
Čo to je? Ja neviem asi tradovať. No darujte. Ľudia, napíšte mi do komentárov, ako sa traduje. Stará babu. Čo to robí? Tam dáva nejaké prasiata. Ja neviem, čo to je, ale ja chcem princesku. No ja chcem Mega Knighta alebo princesu. No ľudia, neviem ako. No tak nie. Nie. No ľudia, neviem tradovať. No výborne. Co to zase dopadlo? Títo ľudia takto tradujú. More. Zaujímavý pin. Ja mám iba. Kto teraz je online? Marley. Challenger jednotka. Ako nič proti, ale more. Ľudia. Ako sa dajte? Aha. Ale aha. Drtiaka, neviem. Tak berú toto, no. A zoberiem to na miesto prasiatok. Je to dobré. Ja som tu často. Ja si hlavne chcem tradovať tú princes. Tak neviem, ako sa traduje, výborne. Výborne, toto zase fakt ani tradovať neviem. Kamarátovi tu. OK, ľudia.
retard. OK. Easy. OK, GG. GG, typek, GG. Billy, sorry, Billy, no tak si moc slabý na mňa. Jo, ľudia, vám ukážem, kto je môj kamoš zo školy. Jo, vole, Matrix. Táto svinia. Ja neviem už koľko hral. Ešte sa môžete niekto napojiť, ľudia. To je super. OK, ideme. OK. Nechápem, prečo tí typkovi používajú tú mušketu. Mne sa zdá, že je na prd. Neviem prečo, ľudia. Dosť banditku taktik. Som asi hormol na hovno. No dobre. Poď, banditka to robí. Bum. Hotovo. Oh. OK. Mám skeleton army, takže už si myslí. Ešte raz to dám svine. OK, no asi povyši, asi. OK. Bum. OK, GG. OK, bum. Oh yes, Goblin King. King. Giant. OK, ľudia, dnes to koniec videa. Keď sa vám video zaobilo, sa nechajte odber, like a uvidíme sa ďalšieho nového videa. Zatím čau.